15,76 stotín. 15,76 výsledný čas. David Prudár, ten má 13,94. 13,94 naľavo, napravo, o niečo, alebo o dosť, v tomto prípade viac. 15,76. Ďurďové. No čo nás čaká ďalej a čo nás neminie? Keď budeme sledovať, tak uvidíme ženy Hornáles. Potom ženy Nedašová Lhota, po nich Rybany, Horná Breznica. To už budú dve mužské družstva. Stále je tu detský pútik, vata, guláš, klobása, pivo, alko, nealko. Večer možnosť ísť do Ruskov 11 súťaž. Takže môžete si vybrať veľa ponúk. Švíta sa strašne. Počkaj, ja to tak nie. Poslal si mi tam, kde chceš, počkaj, ja si ešte zoberiem. Dobre. Hej, stačí. Barbus! Nemáme tu? Môžeme? A ja. Úplne rozladenú. Stojte, babi. Môžem, babi? Pretekárky na miesta! Pripraviť sa! Pozor, pred!
suché hanice, to znamená, je to na kôž, slečná blondínka drží v ruke, máme byť našrobovaný na savici. Takže prvé Dčko, ak ma neklame to, čo ma neklame oči, prvé Dčko, Enka tu už boli a toto je diskvalifikácia za nenašrobovaný kôž pred ponorením do bazénu, alebo do kade s vodou. Musí byť aj, keď sa vytiahne šalica. Takže majú Dčko. Na, zober si Cčku. Tvoju si zober. Ja si zmotám Bčku. Tým útokom, čo videli pred chvíľočkou, podajú good výkon, možno, že aj najsám lepší, o chvíľu to budeme vedieť. Takže Nedašová Lhota ženy, Rybany muži, Horná Breznica, Topolčianky zatiaľ nikto nevidel, nemajú zaplatené štartovky. Tak mi padol ten košík. Tak mi padol ten rozdeľovač. Môžu ísť.